Je to dobrý pocit vedieť to, čo viete, všakže. Necítite snáď rezonanciu toho všetkého? Či nemôžete pocítiť plnosť toho, kým ste? Či nemilujete ten pocit, keď ich všetkých zbavíte viny? Či sa vám nepáči zbaviť viny seba samých? Ďakujem vám. Cítim sa výnimočne privilegovaný, že tu smiem sedieť, schyľuje sa k dobrému rozhovoru. Pred mnohými rokmi sa mi prisnil sen, že vyhrám v lotérii. Práve sa tak stalo, cítim to a rozhodne by som si prijal, aby sa tak udialo okamžite. Dnes je jackpot $93 miliónov a bol by som rád, keby sa to stalo dnes. Vec sa má však tak, odtiaľto sa tam dostanete. Nemôžete chcieť niečo, čo nemáte, a zároveň byť s tým vo vibračnom súlade. Musíte byť tým, čo chcete, a potom to môžete mať. Inými slovami, musíte pociťovať prosperitu ekvivalentnú vašej žiadosti. Takže v prvom rade, jackpot, aké zaujímavé slovo. Implikuje niečo veľké. 93 miliónov ním je. Implikuje niečo vzácne. Implikuje nepravdepodobnosť. Zvyčajne sa to nejaví ako ďalší logický krok. Práve tá veľkosť vás prezrádza. Inými slovami, ak by ste povedali, vesmír, zišlo by sa mi viac peňazí, v tej vibrácii je len veľmi málo nesúladu. A ak by ste tento pocit vysielali často, až kým by ste ho nezačali očakávať, takže by sa vaše slová prirodzene pretvorili na vesmír, rozhodne by sa mi zišlo viac peňazí. Určite očakávam, že ku mne pritečie viac peňazí, v tomto jemnom, nekladenom očakávaní by k vám začalo prúdiť viac peňazí. Ale keď poviete, vesmír, viem, že tam leží táto neuveriteľne veľká kopa peňazí, ktorej takmer nikto nerozumie, a bol som rád, keby sa presunula na moju kopu, vibračný nesúlad je taký obrovský, že to spoznáte podľa toho, ako sa cítite, keď o tom hovoríte. Hoci sa občas môžete ocitnúť v sfére nádeje, väčšinou to neočakávate, a to ani vo chvíli, keď tie slová vyslovujete. A nikdy sme nepoznali nikoho, kto by dokázal svoje slová vybičovať natoľko, aby urobil tento vibračný skok. Vesmír, mohol by si mi to vynahradiť, mohol by si mi dať tento jackpot a mohol by si všetko napraviť a my vravíme, tak toto nefunguje. Musíte sa chronicky nachádzať tu vo vibrácii blahobytu. A keď budete, vesmír povie, nuž, tu je spôsob. Nuž, tu je spôsob. Nuž, tu je spôsob a keď ste vo vortexu, táto myšlienka. Nie je to nemysliteľné. V skutočnosti je úplne predstaviteľné, že keď sa zdržiavate vo vortexu a cítite sa naladení, napojení a aktivovaní, mohli by ste pocítiť inšpiráciu zastaviť sa v 7-Eleven, inšpiráciu ohľadom načasovania tiketu a inšpiráciu kúpiť si práve ten tiket, ktorý je výherný. Ale aby ste to dokázali, musíte byť vo vortexu a to sa nestane len tak z nazdajky. Do vortexu sa musíte dostať. Vortex vám musí byť blízky. Zaujímavé na tom je toto, naladíte sa na frekvenciu vortexu a nehovoríte, chcem vyhrať jackpot a hovoríte, peniaze ku mne prúdia v hojnosti. Prichádzajú tak rýchlo, ako stíhajú odchádzať. Nemám núdzu o peniaze, peniaze pritekajú. Je to ako vzduch. Vdychujem ho a vydychujem, vdychujem a vydychujem, Jednoducho to ku mne prichádza prirodzene, chápete? Musíte sa dostať do vortexu a potom vám vortex dá všetko, čo potrebujete, aby ste na to počas cesty prišli. Veríte v platnosť tohto vortexu? Absolútne. Veríte, že ste boli a ste energiou zdroja, hoci sa nachádzate v tomto fyzickom tele? Verím. Veríte, že tým, ako ste žili tento život, ste si uplatnili veľmi silný nárok na skutočné imanie? Verím. A veríte, že je pre vás pripravené v poradí, že je tam s vaším menom, že je už pridelené vášmu bankovému účtu, že je tam pre vás a nikto vám ho nemôže vziať? Verím. Veríte, že v týchto peniazoch, ktoré sa pre vás nahromadili, nie je vôbec žiadne riziko? Veríte, že sú tam bez rizika? Verím. A rozumiete tomu, čo je podmienkou na to, aby ste si uplatnili nárok na svoje imanie? Nie. Nuž, ste takmer tam, pretože všetko, na čo ste odpovedali áno, znamená, že si naň uplatňujete nárok. Inými slovami, viete, že ste ho tam dali a viete, že je tam pre vás a viete, že zdroj vo vás sa oň stará a viete, že toto je vibračný vesmír a viete, že ste vibračná bytosť a viete, že môžete nájsť jeho vibráciu a viete, že zákon príťažlivosti nikdy nezlyháva. Viete, že zákon príťažlivosti vám dá presne to, o čo žiadate a viete, že je to pre vás pripravené a viete, že musíte byť k tomu spolupracujúcim komponentom. Inými slovami, všetko, čo musíte urobiť, je dostať sa do vortexu. To je tá podmienka. Musíte sa tam dostať, vedieť, že tam ste a navštevovať to miesto často. Musíte si precvičovať pocit prosperity, aj keď doláre na vašom súčasnom bankovom účte nemusia odrážať tých 94 miliónov, ktoré sú k vám na ceste. Musíte vykonať emocionálnu cestu tam ešte skôr, než vykonáte cestu finančnú. To je to, čo väčšina ľudí robí len veľmi ťažko, pretože väčšina ľudí dovoľuje svojej vibrácii, aby bola len reakciou na život, ktorý pozorujú. A to je tá časť, na ktorej musíte zapracovať. Presne tak, to je tá zradná časť. Takže jednoducho začnete meniť svoj vnútorný dialóg. Spriatelíte sa s tým, kde sa nachádzate. Spriatelíte sa so životom, ktorý ste žili a ktorý vám dal prostriedky na to, aby ste chceli takýto druh peňazí. Inými slovami, prežili ste veľa, zažili ste veľa kontrastu, žiadali ste a žiadali a žiadali. A my si z vás neuťahujeme, ani vy si neuťahujete z nás, keď hovoríte, že si chcete uplatniť nárok na toto imanie, ktoré ste tam vložili. V tom sme všetci v úplnej zhode.
Jediná vec, v ktorej ešte nie sme v zhode, je, že my vieme, že je vaše a vieme, že k nemu môžete nájsť prístup, ale vy to ešte neviete, pretože ste si to dostatočne neprecvičili, aby ste to vedeli. Pretože ste stále tou ľudskou bytosťou, ktorou ste, dovoľujete dôkazom, ktoré sa manifestujú, aby boli kritériom, vďaka ktorému uveríte, my dovoľujeme tomu, čo je vo vašom vortexu, aby bolo kritériom, vďaka ktorému veríme my, chápete? Verím tomu. Viem, že existuje medzera a niekde uprostred tej medzery je to. Presne tak. Toto je teda tá prax, toto je dobrý dialog. Verím, že je to tam. Verím, že v mojom očakávaní je medzera. Verím, že môžem túto medzeru vo svojom očakávaní uzavrieť. Verím, že moje emócie sú kľúčom k uzavretiu medzery v mojom očakávaní. Verím, že nádej sa nachádza v blízkosti vortexu. Verím, že viera je vo vnútri vortexu. Verím, že vedenie je vo vortexu chronickým a dostatočne konzistentným spôsobom. Verím, že mám k týmto dolárom prístup. Verím, že tieto doláry sú tu pre mňa. Verím, že k nim vedie cesta, ktorá bude pre mňa ľahká. Verím, že cesta vedie cez vortex. Verím, že cesta vedie cez moje emócie. Verím, že cesta vedie cez súlad s energiou zdroja, ktorá je v skutočnosti mojou väčšou časťou a. Verím, že moje emócie mi hovoria pravdu. Verím, že keď som frustrovaný, nie som tam. Verím, že keď mám nádej, som bližšie. Verím, že keď som šťastný, som tam. Verím, že keď pociťujem vďačnosť, som tam. Verím, že keď uzavriem mier s tým, čo je, som tam. Verím, že keď oceňujem proces svojho života, ktorý ma priviedol k tomu, aby som tam vložil toto riešenie, tak som tam. Milujem každý boj, ktorý som prežil, pretože to bol materiál, ktorý to tam vložil. Verím, že blahobyt, ktorý som žil, i ten blahobyt, ktorý sa tak veľmi ako blahobyt nejavil, to tam pre mňa vložil. Viem, že som tvorcom svojej vlastnej reality. Viem, že tieto veci sú pravdivé. Viem, že smiem žiť manifestovanú verziu toho všetkého. Verím, že môžem žiť manifestovanú verziu toho a. Myslím si, že po celej tejto planéte sú dôkazy o ľuďoch, ktorí stáli presne tam, kde stojím ja, pokiaľ ide o financie, ktorí mali vortex presne taký ako ja, v ktorom bolo pre nich všetko pripravené, a oni jednoducho našli cestu dnu. A ja nemusím nájsť identickú cestu dnu. Nemusím behať dookola a hľadať ľudí a pýtať sa, ako si prišiel k peniazom, pretože u každého z nás je to iné. Ale jedna vec je spoločným menovateľom každého, kto uspel v čomkoľvek, o čo sa usiloval, našli spôsob, ako byť vibračným súladom s tým, o čo žiadali. A to je všetko, čo musím urobiť, to je ten kúsok, ktorý hľadám. Keď sa vrátite po krátkom občerstvení, povieme si o tom viac, pretože v miestnosti je aktívna vibrácia. Každý chce prísť na to, ako nájsť vibráciu väčšej hojnosti, a my vám chceme ukázať, ako tá hojnosť, ktorú ste vložili do svojho vortexu, a to je teda jackpot. Keby ste len videli to skutočné imanie, ktoré ste zhromaždili a ktoré je pre vás vibračne pripravené, ku ktorému máte okamžitý prístup, ale nedieje sa to činom, ale emocionálnou cestou. A ako náhle sa vytrénujete do vibračného súladu s energiou svojho vortexu, až kým sa pre vás nestane prirodzenejším očakávať dobré veci než tie zlé, až kým nebude prirodzenejšie cítiť sa prosperujúci než pociťovať nedostatok, musíte si precvičovať pocit prirodzenosti. A tou zradnou vecou je, ako môžem cítiť niečo, prečo nemám podložené dôkazy. A to bude skutočne témou dnešnej popoludňajšej diskusie. Ako môžem trénovať svoju vibráciu nezávisle od reality, ktorú pozorujem, aby bola v súlade s realitou, ktorú som vytvoril. To je vedomé tvorenie v tej najlepšej podobe. Je vhodný čas na obednú prestávku, ak si ju želáte. Môže sa to udiať vtedy, keď sami sebe ustúpite z cesty.